Čaute, vítam vás v tomto novom videjku. Dneska som skončil trošku skôr v práci a vyrážam na Zemplínsku Širavu. Máme tam sústredenie z juniorskej kaprovej ligy. Takže uvidíme, ako sa mi bude dariť a hlasím sa vám, jak príjem na Širavu. No tak už som na tej našej krásnej Širave. Miestečko mám parádne. Akurát som si dostával bývačík, som sa tam trošku zabýval. Idem si prichystať udičky, premarkrovať si dno, prichystať krmene a za chvíľku to tam idem poslať. Miesta som si už premarkroval, jednu dicu budem chytať v takom prechode medzi tvrdým a takým jemným blatkom, tak ja budem chytať na tom tvrdom, tam budem chytať kombináciu, tu je Hot Demon a tieto Global Spiceka, podhačík, jednoduchý nadvešek, jedna gulička Demona, kukurička a druhú dicu budem chytať na takom jemnom blatku, čo som si priťukal s olovkom, tam je kombinácia Crazy Fruit a Peach Mango, budem pridať takýto kombinovaný nadvešek, Crazy Fruit a jedna Crazy Fruit popka. Pravú udičku už máme nahodenú, teraz idem nahodiť ľavú. Ľavú budem chytať trošku bližšie, chytám smerom keby na tamto mestečko, či čo to je. No. Majú to tam, idem to pospombovať teraz. A čakáme na prvý záber. Za chvíľku máme 10 hodín. Teraz sa mi podaril taký jeden menší. Ani som ho nejak na breh nebral, si ho rýchlo zasakovali. Takýto krásny. Čauko. Mal som prvý záber, ten mi to niekde odrezal. A za päti prišiel tento krasavec. Takto, máme tu rybku. Akurát som si dal taký menší šlofik a zobudila ma takáto parádna jazda. Uvidíme, čo tam bude na druhej strane. No, samozrejme. Ale ide si svoje, proste 4 metre ho priťahnem a 10 si zoberie. Mohla by to byť nejaká krajšia rybka, si myslím. Je tam. Je tam. Krásny.
Tu kolegovci mi poradili zrobiť takú maličkú zmenu. Vysok na seba dole, nech sa ho čakať. Takýto krásny 15-kilový šupik. No, takže celú taktiku som úplne premenil. Obidve sa v podstate chytám na ten les. Ani neklipujem, ani nič, proste len to nahodím. A kde to dopadne, tak plus minus. Možno to sú 2 hrste guličiek, nahádžem okolo toho s kobrou. A to je všetko. Viac, len si zabrodím. Tak do prístora, nech to majú všade. Nech to hľadajú. A uvidíme. No máme tu také širávské torpédo, akože neskutočne dlhý kapor. Ale krásny je. No, žiješ domkov? Ahoj kamarát. Ďakujem. Máme ďalšieho, poďme! Rada, ďalší je tam. Tak, to už si prichystám podberáčik, už vidno šokovku, takže za chvíľku je tam. No, taký drobec, čo to bude mať? No ani 6 kilač taký. Paráda. No. Takže od obedu to ani nepíplo. A teraz ku večeru na Crazy Fruit prišiel takýto krásny kaprik. Pohľadom tak môže mať nejakých 13-14 kg na Crazy Fruit. Krása. No aj takého krásneho. Ty kokos, strašne krásne rybky tu sú. Snáď ešte príde ešte jeden. Počkaj, necháme ho trošku rozplávať. Čau kamarát. Ďakujem. Poďme, jazda. Aj, paráda. Nie, mi to dáte tu odrezal. Po 5 odrezaných rybách sa mi konečne podarilo zvládať prvého kaprika. Niečo som nové vyšpekuloval. Zjavne to začalo fungovať. A zasa to isté Crazy Fruit. Crazy Fruit popka, takýto krásny kaprik. Pre chvíľko som vyplal vo vode takú možno 10 kg rybku. A v zápäti možno 10 minút po náhode prišiel takýto bombardér. A zasa na Crazy Fruit. No kamaráti, všetko dobré sa raz musí skončiť, tak ako je toto sústredenie, ktoré hodnotí veľmi pozitívne. Zachytal som si strašne krásne, chytil som veľa ryb, cez 10 2 ryby, cez 15 chytil som môj osobáčik, moju prvú 20 zo šíravy. Takže mne neostáva nič iné, len to dobaliť, všetko nahádzať do auta, ísť domov. Takže sa majte, ďakujem za sliadnutie tohto videjka, budem rád za každý like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.